Čaca má za sebou ďalšie úspešné rezbárske sympózium, ktoré sa uskutočnilo v dňoch 5. až 8. septembra. Tentokrát sa vyrezávalo na motívy rozprávkových bytostí. Z myšlienky sa stala pekná tradícia a už po 8 krát sa v našom meste uskutočnilo podujatie, ktorého výsledkom sú diela, ktoré skrášľujú naše mesto a zároveň nám pripomínajú smutnú udalosť z roku 2011. Čačania dobre vedia, kedy vznikla táto myšlienka. Pred 8 rokmi, kedy Hviezdoslavov park, náš najkrajší park, posíla veterná smršť. A my sme sa vtedy rozhodli, že tie stromy vrátime späť mestu Čaca aj obyvateľom. A práve preto je toto rezbárske sympózium. A za tých 8 rokov sme vytvorili množstvo svoch, ktoré skrášľujú naše školy, naše škôlky, alebo samozrejme kúpalisko. A dnes opäť vidno za mnou krásne sochy, rozprávkové bytosti, z ktorých sa budú môcť tešiť naši škôlkári. Chcem povedať Čačanom, že tieto stromy, ktoré sme použili dnes, sú z výstavby kúpaliska a myslím, že aj z kúpaliska máme veľkú radosť, tak ako z rezbárskeho sympózia. Ja fandím tejto myšlienke, tradíciu treba dodržiavať. Tento rok mali na rezbárskom sympóziu premiéru dvaja rezbári. Prvý z nich, Miro, ocenil myšlienku, ktorá stala za zrodom sympózia v Čaci. Fakt dobrá myšlienka využiť ich na výrobu svoch a skrášliť s tým mesto. Je to super nápad. A ty si akú sochu konkrétne robil na tomto sympóziu? Ja som strúhal Mášu a medveďa. Socha bude umiestnená vraj v nejakej škôlke, takže som rád, že spravím deťom radosť a bude ostane nejaká stopa po mne aj v nejakom inom meste. Na Mirovi vôbec nie je poznať, že sa rezbarčine venuje iba krátky čas. Pôsobí ako skúsený borec a na jeho tvorbe to aj patrične vidieť. O motiváciu v Čaci mal postarané, veď kúsok od neho vyrezával jeho veľký vzor. Lebo ja som prakticky začiatočník, robím to rok a zavolal ma Adam Bakoš, ktorý je ako človek, ktorého sledujem na internete, veľmi si ho vážim, aj toto pozvanie. Je to rezbar, dá sa povedať, svetového formátu, jeho sochy sú kade tade po celom svete a bol som rád, že sa môžem zúčastniť tohto sympózia. Sú tu super ľudia, dobrá atmosféra, takže je ničo vytknúť. Paráda. A je aj nejaká tematika, čo sa vyrezávania svoch týka, ktorá je tebe tak najbližšia? No, momentálne sú to, nakoľko začínam, sú to zvieratá, tak, ale už sa chcem sa troška začať venovať aj tváram ľudským postavám a nakoľko si myslím, že tie zvieratá, už toho bolo dosť. Výbornú atmosféru a partiu si pochvaľoval aj druhý z dvojice, Michal. Tak sú to určite príjemní ľudia, všetci, čo sa o nás starajú a počasie je úplne výborné, nie je ani teplo, ani zima, slniečko svieti, drevo máme super, robíme stopoľa a ja robím Elzu, sú to z takých, všetko robíme také rozprávkové bytosti a robí sa nám fajn všetkým. Všetci sme tu kamoši, už sme boli predtým na spoločných sympóziách, 2 týždne dozadu sme boli na Ošťadnici na Rači, tam sme robili tiež stopoľa, v podstate z takého istého dreva, tam som robil orla, chalani robili tiež každý, čo v podstate chcel. Teraz máme tému, je to detské. Tebe je konkrétne aká téma najbližšia, čo sa týka vyrezávania soch? Tak skôr také tie reálnejšie veci, nie také tie detské, ale aj toto ma baví. Všetko s drevom, čo sa týka, tak ma baví, keď sa niečo robí takéto na sympóziu, je to super a hlavne sú tu výborní ľudia, kamoši a vždycky je to sranda. Zatiaľ čo Miro, Michal, Adam a Filip Lisek z Mostov u Jablunkova dokončovali svoje umelecké diela, organizátori už kuli plány na 9. ročník. 9. ročník bude ešte lepší a vytvoríme opäť niečo, čo poteší dospelých, mladých, starších, proste budeme sa z toho tešiť. Takto treba pokračovať, treba využiť ten potenciál, ktorý Čaca má a keďže budeme držať spolu, pevne verím, že sa nám to podarí.